Dneska môžem povedať ďalšie jednu vec, že nelúbi sa mi tento celý systém, pretože sa spátky zase vracame do toho komunistického režimu. Prečo tí ľudia, ktorí sú zamestnaní v štátnych správach, či je to súdnictvo, či je to prokuratúra, či je to policia, prečo sú skorumpovaní, prečo stále vlastní ten náš majetek, ktorý nám naši otcovia a dedovia vybudovali, prečo nám ho stále rozkrádajú. Toto práve chcem povedať, ale kto je tam? Práve, že sú tam všetko deti z bývalého komunistického režimu. A títo práve všetky nechávajú na rozkradať tento majetek. Kam idú peniaze? Nech sa pozrú. Kam idú peniaze? Na cyperské firmy. Zoberte si mýto, zoberte si kauza, jedna, druhá, tretí kauza. Treba pán Paška, aká je kauza, hej? Pretražené tendre. Môžem povedať v obci, kde máme WC za 65 000 eur, ktoré bolo predražené, došlo len za 38 000 eur. Prepravili sa špinavé peniaze cez cyperskú firmu. A prečo? Pretože to je všetko platené z našich daní. Za toto by som všetkých jeden, do jedného, do druhého, do tretieho, každého bych postihoval. Trestal by ho. A je jedno, jak by ho trestal, pretože tú zodpovednosť, ktorú má každý jeden štátny zamestnanec, tak by mal ju mať sám na sebe a by mal hospodárne a dobre hospodáriť s peniazami. A nemal by ich rozkrádať a nemal by ich si posílať sám na svoje vlastné firmy. Je to ostuda. Prečo nám potom vznikajú všetky chudoby? Prečo? Pretože sa necháme okrádať, lebo sme hlúpi, slovenský národ, nechcem to tak povedať, že hlúpi, ale skrátka sa necháme okrádať. A zoberme si, že koho sme si tam zvolili, zvolili sme si tam zase tých istých stále a zase a furt len dokola. Stále len sa nechávame okrádať. Prosím vás, zastavme rabovanie tejto krajiny. Ďakujem.